ďalšie. Mesiac august. Sklasol pod stropom. Samozrejme pôjdeme variť nejakú kávu, pretože ako stále. Fíčime na káve. Žiadnu nevidím. Ideme trošku i nahodu. Mala byť. Nech to sa nepokazí. Ako som tušil, ľudí bude málo. Teraz. Ujde. Aj máme času, radšej ešte jednu kávu. No a zase kúdu. To by sme mohli aj zasilo peci tady. Som to tušil. No, máme jedno meso. Áno. Je už po obede. A ešte klasika, môžeme si spraviť maslo. A nemáme mlieko, musíme ísť dojiť kávy. No, ale prv pôjdeme zaplatiť elektrinu. Možno, že aj nejaké maslo kúpime. Čunky si sprav, pretože nemal som čas to opekať. Med sme nevyložili, tak musíme... starost elektrina.
320, čoraz väčšie časti za elektrinu, ale nevadí. To svieti, nechodíme na to. Možno, že tu kúpime aj maslo, treba nám ísť ešte predávať kone, asi nie. A zase dojiť krávy, to si zase čas. Daj aj maslo na chodičky. Čaj bude treba zime. Kávu takisto. Cukor. Pivo neberieme. Vodu. Tie pušky, na to nemám zatiaľ čas. Dám, že sa k tomu ešte dostaneme. Tu nezavadzaj. Na to vidlo. To nekúpime dosky. Môžeme kúpiť ešte jeden cenník. Čaju máme dosť, nadre zimy, nevadí, káva to sa míňa stále. Hej, cukor. Hej, tu med. Tak, seník dáme ku koňom, ale spravím pre chlebičky na cestu. Takže prasatá, potom kone, koľko hodín, 15, 10, no, ale čo sa mám neostalo, a čo, ako ešte s nami, ako si zamotal. No, berieme prasnica, samče necháme, berieme darmonova, aj tam berieme, samče.
Para perjalanan di kedepan. Stále jeden kroň. Vám kloži za to. Máme 500 000 na účte.
Thank you.